Končí sa vláda impéria a začína sa éra prvej Československej republiky. Dva národy sa spojili, aby vytvorili nový štát na princípoch demokracie a slobody. Nech žije prvá Československá republika! Prezident Masaryk a jeho ženy, manželka Charlotte a dcera Alice, obe stáli po jeho boku. Vzniku republiky a dvom prvým dámam je venovaná polovica hry. Tá druhá je iná, na hrade sa vystrieda 6 manželiek prezidentov. No, zoberme ho do postele, kým príde odnesieš ho sám. Demokracia je na ústupe a na hrade sa striedajú komunistickí prezidenti a ich manželky. A to celých 40 rokov. Mizne šarm prvých dám, zhoršuje sa ich slovník, upadá morálka. Tá moja Marie Zápotocká, bola to žena, ako hovoria Češi, odplotný a skutočne nebola na to pripravená. Paradoxne jediný veľkí štátnici rusky s ňou chceli komunikovať, pretože sa vedela postaviť a vedela povedať, čo si myslím, a trošku sa jej možno báli. Aj táto hra ukazuje, že manželky prezidentov niesli na svojich pleciach ich politickú kariéru a padali spolu s nimi. Autori si dali za cieľ vyplniť informačnú medzeru práve o nich. Odkryť práve túto inú stranu, ženskú skúsenosť, ich postoj v tejto politike, v týchto situáciách života s týmito mužmi. Nebolo to vôbec ľahké. Každú jednu postavu si treba dôsledne naštudovať, aby sa orientovali, aby vedeli. Zas ich to spútavalo v tom, že je to konkrétna osoba. Nemôžete si tú postavu tvoriť, ako chcete, že v niečom musíte nájsť ten charakter. Sám Chruščov sa na teba pýtal. To bola mela. V každom prípade ako divadelné predstavenie to má určite svoju hodnotu, ktorá by mohla byť aj takou učebnou pomôckou. Je to úžasné, lebo teraz si predstavte, že školská mládež, oni sa celé proste dejiny, oni prejdú behom 3 hodín celou tou storočnou históriou. Premiéra bola v Prešove vypredaná. Diana Murdziková, RTVS.